Samotné ilustrátorstvo som si vybral ešte pred príchodom na vysokú školu. Zhruba už som mal sformulované 2 dôvody, ktoré ma k tomu viedli. Prvý bol vlastne ten, že mi to celkom osobnostne nesedelo byť iba umelec, ktorý z nejakého dôvodu prezentuje svoj vnútorný svet širšiemu publiku. A chcel som, aby to bolo tá moja práca spätá s nejakým remeslom, s nejakým artefaktom, ako je kniha. A ten druhý dôvod bol, že ma zaujímali duchovná kultúra univerzálne a pri tom ilustrovaní som mal príležitosť s tým byť nejak v kontakte. Ilustrácie, pred ktorými teraz stojíme, predstavujú taký začiatok mojej ilustrátorskej tvorby, by sa dalo povedať. Sú to ilustrácie k indickej posvätnej knihe Bhagavad Gite, ku ktorej som dostal ponuku robiť tieto obrázky zhruba pred 20 rokmi, už je to aj viac rokov dozadu. Táto práca vlastne je aj pre mňa taká prelomová, pretože predstavuje taký výraznejší posun smerom k nájdeniu nejakého vlastného výtvarného prejavu. Bhagavad Gita pozostáva z 18 spevov a požiadavka bola vyjadriť myšlienku tej knihy alebo nejakým spôsobom sprostredkovať tú filozofiu, ktorá ona vlastne predkladá čitateľovi v nejakej symbolickej podobe. Bola to aj duševne taká zaujímavá, náročná práca v tom období pre mňa. A zároveň vlastne podnetila taký ďalší záujem o indickú kultúru, o výtvarný prejav Indie a špeciálne teda v indických manuskriptov, štúdium indických iluminácií, ktoré sa v istom období prelínali aj s perskými vplyvmi, takže tieto veci potom neskôr v tej tvorbe je dosť výrazne vidno aj u mňa. Aj keď teda mám rád okrem toho ďalšie veci, ako je stredovek alebo ľudová tvorba všeobecne. Už na Vysokej škole výtvarných umení som mal, dá sa povedať, viac alebo menej taký vlastný program, ktorý sa prelínal alebo nejak bol spätý aj s takými záujmami, ktoré som mal vtedy, ktoré by sa dali povedať, že boli také kulturologické alebo religionistické. A tým pádom vlastne som siahal po tituloch, ktoré boli reprezentatívne pre tú ktorú kultúru. Pamätám si, že som sa zaoberal aj s Kalevalou, so slovenskými rozprávkami už vtedy. A proste s nejakým takým základným odkazom nejakých národov, ktoré mi pripadali zaujímavé. Do rannej tvorby ešte patrí zo pár obrázkov, ktoré som tiež začal robiť ešte na vysokej škole. Sú to ilustrácie Biblie, k starému aj k novému zákonu. Tu vlastne sa prejavuje to, že ja nepovažujem spiritualitu za vec, ktorá by bola podmienená nejak kultúrne, geograficky alebo historicky a tým pádom vlastne používam kvôli spestreniu a bohatosti jazyka rôzne typy ikonografie alebo rôzne symboly, ktoré poznáme my z iných kultúr. Tým pádom pôsobia tak netradične, vlastne nebol dôvod recyklovať nejaké zažité stále také tie veci, ktoré vidíme v ilustrovaných Bibliách vlastne v novoveku. Niekedy v roku 2010 som dostal od vydavateľstva IKAR ponuku ilustrovať 5. zväzok 1001 noci. V pôvodnej podobe to nebola literatúra pre deti, ale pre dospelých čitateľov, aj keď sú tam vlastne všelijaké fantazijné príbehy a je to vlastne taký detský dospelý svet, by sa dalo povedať. Tam sa prelína hromada motívov sexuálnych, násilných,
rôznej takej vychytralosti jedného nad druhým. A čo sa týka nejakého môjho výtvarného prejavu, tak táto práca ma trochu posunula zase k takému precíznejšiemu, detailnejšiemu prejavu, pretože v tom období som sa díval dosť veľa aj na perských autorov zo stredoveku, ako tvorili tie iluminácie a rukopisy. Zhruba pred 5 rokmi som ilustroval pre vydavateľstvo Tatran knihu Rozprávky starých Slovákov, ktorú napísal Samuel Royce, a tieto rozprávky boli napísané v nemčine. Teraz ich vlastne preložila pani Jana Pácalová z Akadémie vied. Sú to vlastne také rozprávky, ktoré dôverne poznáme z Dobšinského zbierok. Akurát sú tam také rôzne špeciality ako Sedemhlava Ježibaba. Keď by sme sa rozprávali o nejakých dejových odchýlkach, tak tam oproti Dobšinskému to bolo v takej surovejšej forme. No a opäť som použil postupy ako bežne inšpirácia zo stredovekých malieb a z ranej renesancie. Jednou z posledných vecí, ktorým som sa venoval, je kniha Strom života. Sú to príbehy amazonských indiánov. Ja som vybral, preložil, zilustroval túto knihu. Motívom k tomu bolo predložiť slovenskému detskému čitateľovi kultúru týchto indiánov, ktorá je trochu menej známa u nás. Dôvod, prečo nás nejakým spôsobom fascinujú indiáni, bude s veľkou pravdepodobnosťou v tej jednoduchosti ich života, v súlade s okolím. Toto vlastne predložiť detskému čitateľovi mi prišlo ako zmysluplné. Moje také hlavné médium je akvarel v tube, ale do ilustrácií vlepujem aj rôzne prírodniny alebo rôzne kolážové prvky. V tejto knihe konkrétne som do podmalieb dával aj čaje z Amazónie, čiže to je taký ako fór na okraj. Knihou Zázračný čbán som sa vrátil k svojej starej záľube v indickej kultúre výtvarnej a tiež teda literárnej, pretože do nej som povyberal rozprávky, ktoré som preložil z anglického jazyka. Tá India sa teda vrátila znova do mojej tvorby. Mám veľmi rád jej vyjadrovacie prostriedky, jej ornamentálnosť. Používam vlastne prístup stredovekých maliarov, ktorí abstrahujú alebo splošťujú, kondenzujú priestor a čas. Na jednom obrázku veľmi rád používam rôzne momenty z rôznych časových úsekov a tam sa dejú akoby naraz. Čiže tie postavy vzájomne spolu komunikujú, napriek tomu, že ich rozdeľujú z toho nášho pohľadu rôzne časové úseky. Pokiaľ ide o ilustrovanie ako o činnosť všeobecne, tak sa celkom nenachádzam v takej tej polohe ilustrátora profesionála, pretože v praxi vlastne ilustrujem knihu vtedy, keď ma hlavne zaujme nejakým svojím obsahom. Rád robím veci, s ktorými som v súlade. A to je aj dôvodom, prečo vlastne moja ilustrátorská tvorba je viac menej sporadická. Alebo v posledných rokoch teda sa tu objavila tá možnosť urobiť aj nejaké vlastné projekty, takže som sa ich chopil a pokračujem stále v tom duchu záujmu o Indov a Indiánov. A rozpracované mám v súčasnosti príbehy severoamerických Indiánov, čo je vlastne projekt, ktorý ma, dá sa povedať, doteraz asi najviac oslovil.